Sadenica, ktorá kvitne už v apríli. Popínavá rúža, ako ste ju ešte nikdy nevideli. Toto je skutočný blázon kvetinového sveta. Jeho kvety sú 10-krát krajšie ako rúže a 20-krát voňavejšie ako parfumy. Jeho výdrž je úžasná. Prežije mrazy do -20 stupňov a teplo do 40 stupňov. Zasiaď ju pred dom a susedia zomrú od závisti. Kvitne nasledujúci mesiac po výsadbe a kvitne viac ako 300 dní. Keď rozkvitne, celá záhrada sa naplní vôňou luxusných parfumov. A návštevníci sa zastavia, aby ho obdivovali. Navyše jeho vôňa čistí vzduch od formaldehydu. Takže časté vdychovanie je zdraviu prospešné. Pestovanie je mimoriadne jednoduché. Minimálne nároky, len voda. Kvety sú väčšie ako pesť. Plné a luxusné. Úchvatnejšie ako pivonky. Odrežte niekoľko vetvičiek na zápar. Vôňa vydrží pol mesiaca. Dlhšie ako vonné sviečky. Po návrate domov okamžite pocítite úľavu a únava zmizne. Teraz výrobca ponúka 50% zľavu na oslavu výročia. Ak máte radi záhradkárstvo, objednajte si ho už teraz.